Povedzte mi, Voagdo, ako je toto možné? Na YouTube, Instagrame už minimálne 3 mesiace, alebo možno už aj pol roka, chodí reklama vytvorená s umelou inteligenciou, kde vlastne všetci politici, Fico, Pellegrini, Šimečka, Kamenický, lákajú obyvateľov, aby investovali do finančného podvodu, do akých kryptomen, alebo čo to je, 250 eur a sľubujú im tam proste, že z toho budú mať strašné tisíce. A prečo to nikto nevyrieši? Ako je to možné? Veď ten, kto tú reklamu vymyslel, tak musí byť zaregistrovaný, lebo si platí tú reklamu na YouTube a Instagrame, tak to musí byť ľahko vypatrateľné. Prečo to stále tam je? Furt po každom videu mi to vyskakuje, mi to leze na nervy. Koľko ľudí už sa muselo na tom ošaliť, slaboduchých a jednoduchých, alebo hociakých. A nikomu to nevadí. Prečo to nevadí Ficovi, aj Pellegrinimu, aj Šimečkovi? Nikomu to nevadí, že ich ksichty tam vyprávajú a lákajú ľudí na podvod. Vlastne ich chcú podviesť. Nikomu toto nevadí. Však to aj slepý už musí vidieť. Akože prečo to nikto nevyrieši? Prečo? Oficiálne schválenú Slovenskou sporiteľňou, ktorá je navrhnutá tak, aby pomohla bežným Slovákom získať skutočný stabilný príjem z pohodlia vlastného domova. Toto nie je vedľajšia práca ani marketingový trik. Ide o plne licencovanú platformu, ktorá využíva